Futbalový svet prežíva obdobie sucha. Keďže tento týždeň nehral Harry Maguire a logicky ani Manchester United. Nevadí, aj tak by radšej fanúšikovia United pozerali radšej na toto, ako na svojho kapitána. Máme tu repre pauzu. Obdobie, kedy nikto nechápe, prečo niektorí futbalisti sa ocitnú v nomináciách na úkor tých, ktorí si to skutočne zaslúžia. Najhoršie to tradične znášajú československí fanúšikovia. Vypadnutie Talianov, Mbappé do Barcelony, výborný Gareth Bale či odchod Dybalu z Juventusu. Aj to sú najhorúcejšie témy posledných futbalových dní. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Taliani prekvapujúco vypadli z baráže o postup na majstrovstvá sveta. My nie sme krajina, aby stále postupovala na šampionáty. To si vymyslíte, myslíte? Futbalový svet tak príde v roku 2022 o obľúbenú komunikáciu. Potupnému vypadnutiu proti Severnému Macedónsku nezabránil ani Gianluigi Donnarumma, čo by najlepší gólman minulého kalendárneho roka, ktorý od svojho prestupu do PSG chytáva tak 50% zápasov, no a v posledných troch zápasoch vypadol z PSG v Lige majstrov, dostal trojku od Monaka a tiež vypadol z baráže o majstrovstvá sveta. Skvelá bilancia. Nevadí, aj tak vždy za všetko môže iba manažér, podobne ako pri českej alebo slovenskej reprezentácii. Každopádne karma pre Talianov je zdarma. Nebol to ale najdesivejší moment, o ten sa postarali až fanúšikovia Severného Macedónska. Taliani sa tak na majstrovstvá sveta nedostanú už od roku 2014, no a naposledy boli vo vyraďovacej fáze ešte vo finále v roku 2006, ktoré samozrejme vyhrali. My si pripomeňme ich posledný zápas na majstrovstvách sveta v roku 2010. Krásne spomienky. Z vypadnuté Talianov majú samozrejme veľkú radosť Angličania, keďže už teraz nič nezabráni tomu, aby sa futbal konečne vrátil domov. Ak to tvrdí opak, dostane jednu po papuli. Veď predsa všetci chceme vidieť tohto borca dvihnúť nad hlavu tú najcennejšiu trofej. Bude to síce veľmi náročné dvihnúť ju tak vysoko, no Harry to určite zvládne, veď počas svojej kariéry zvládol aj komplikovanejšie veci. Harry Maguire! Radosť má samozrejme aj Cristiano Ronaldo, ktorý môže v dnešnom zápase opäť navýšiť svoj strelecký rekord v reprezentácii, pretože ako iste viete, on dáva góly iba malým tímom. Vo veľkom zápase sa vždy vytratí a začne manažovať portugalskú reprezentáciu. Na druhú stranu, v tomto momente má Portugalsko aspoň konečne manažéra. Vráťme sa ale opäť šťastie k Taliansku, v ktorom hráva aj Paulo Dybala. To sa môže ale už v lete zmeniť, keďže tomuto 29-ročnému talentu Juventus nepredĺžil kontrakt a tak si Dybala bude musieť hľadať nový klub. Záujem o zničenie jeho posledných rokov kariéry prejavil Manchester United. Prihlášku na usporiadanie majstrovstie Európy v roku 2028 podalo aj dosť nečakanie Rusko. V boji o túto špeciálnu futbalovú operáciu bude súperom Ruska Turecko a tiež Spojené kráľovstvo. V prípade, ak uspeje Rusko, sú už známe aj futbalové skupiny. Nečakanie. Bielorusko sa tak po prvýkrát dostane na záverečný futbalový turnaj. Gratulujeme. V médiách sa v posledných dňoch objavila správa, že Barcelona prejavila zájem o Kyliana Mbappého. Prečo by ale Mbappé uprednostnil Blaugrana pred Los Blancos, nie je veľmi známe, veď aj podľa ich prezidenta Laportu je Ousmane Dembélé lepším futbalistom. Nedávalo by to zmysel.
Mbappé na lavičke? Úprimne sa mi nechce veriť, že táto správa má nejakú výpovednú hodnotu, veď aktuálne je platový strop Barcelony v mínuse. Samozrejme, on sa môže ešte do mája meniť, ale je v mínuse. Koľko teda môže Barcelona minúť? 0,0,00. Ďakujeme za vysvetlenie. Samozrejme musíme chápať, že aj novinári sú v tomto hluchom období z niečoho platení a jednoducho musia nájsť nejakú senzačnú správu. My hluché obdobie využijeme na prezentáciu tohto videjka, na ktorom môžete vidieť fanúšika Liverpoolu, ktorý kráčal sám. A to sa jednoducho medzi fanúšikmi Liverpoolu nerobí. Darmo, you will never walk alone. Antonio Conte vyzval hráčov Tottenhamu, aby sa k posledným 9 zápasom postavili, ako keby išlo v každom zápase o finále. A ja som si popravde myslel, že Conte už tú históriu Tottenhamu aspoň trošku ovláda. Čo už, 9-krát v finále pre Tottenham, však všetky zápasy prehrajú. Sokrový LeBron James pokračuje vo výborných výkonoch. Naposledy strelil hat-trick do siete Panamy, ktorý oslávil takouto krásnou oslavou. Contact on it and then look at this. Okay, busting out the worm. Pripomenul sa nám tiež aj náš najobľúbenejší futbalový golfista, ktorého ale v drese Realu Madrid už neuvidíme. To už tam dajme radšej na hrot toho Modriča. Ancelotti, otvor už konečne oči. No a končíme klasicky pozitívnou správou. Keylor Navas ubytoval 30 ukrajinských utečencov vo vlastnom dome. Takže toto bol súhrn tých najhorúcejších futbalových správ posledného obdobia. Napíšte mi do komentára, kde by ste šli v prípade Mbappého, áno? Mali by ste ponuku do Barcelony a ponuku do Realu Madrid. Kam by ste šli? Hlasujte pomocou lajkov, takže ja som Vilko a toto je Fortuna Sports.